Spôsoby, akými sa vyrovnávame s negatívnymi emóciami, sú rôzne. Jedným z nich je napríklad emočné jedenie, kedy hľadáme útechu práve v jedle. Ako vyzerá životospráva takého človeka a prečo sa vlastne pre ňu rozhodne, sa dozviete v dnešnom rozhovore. Ja som rada, že na naše otázky nám dnes odpovie aj odborníčka, teda nutričná špecialistka inžinierka Mária Krajčovičová. Dobrý deň. Dobrý deň. No a bude tu s nami taktiež aj klientka, ktorá si týmto prešla, a ja teda vítam aj pani Kajetánu Novákovú. Dobrý deň. Tak na úvod by som možno to tak ja nazvala, že môžeme povedať, že sa ideme rozprávať o zajedaní problémov. Tak, dá sa to úplne tak povedať, aj keď nie vždycky vlastne to emočné jedenie je charakteristické tým, že vlastne zajedáme negatívne emócie. Hej, môžeme kľudne zajedať aj radosť, aj príliš veľké nadšenie alebo šťastie, že skutočne to je úplne ten najväčší extrém, kedy vlastne jedlo sa stáva všeliek v rámci všetkého. Čiže takýto klient je naozaj veľmi náročný a ten by už naozaj mal patriť do rúk aj psychológa. Takže riešime problémy vlastne teda tým spomínaným jedlom, čo je možno pre niekoho prekvapujúce, teda, lebo ja aj keď som sama to študovala, som sa stretala len s tým, že negatívne emócie, ale vy ste povedali teda aj tie pozitívne. Aj pozitívne. Prečo? Napríklad vyplýva to veľmi z detstva, kedy deti sú odmeňované práve nejakým jedlom. A to nám vlastne navodí pocit šťastia. A tým pádom tento pocit šťastia si vieme alebo chceme navodiť práve keď sa cítime vlastne smutný alebo chceme sa cítiť ešte viacej šťastnejší. Mm-hmm. Čiže je to presne z tohto. Aj toto som sa dočítala, že presne to môže byť vlastne tá emocionálna výchova, kedy napríklad my aj dieťa odmeníme vlastne, čo by sa nemal, sa napríklad plače, dáme piškotku, aby bolo ticho a tak ďalej. Čiže to sa viaže potom k tým pozitívnym emóciám. Takže toto sme takto sa vlastne hneď dozvedeli. Teda ja premostím ku vám, teda čo bol ten váš prípad, akým spôsobom sa vlastne stala táto možno by som bola choroba vašou súčasťou života? Ono to bolo, ako registrujem to tak nejak od detstva, asi od tej základnej školy, tie poznámky vlastne na moju váhu a vždy také nejaké komentáre aj v priebehu života vždy ľudia vlastne komentujú vašu váhu a ako vyzeráte, tak bude asi to. Bude to vyslovene posmešky, alebo stačili aj možno len také jemné narážky, aby sme vlastne možno opísali to, že veľakrát aj nejaká veta dokáže znieť, ak znie aj vám, povedzte, že niečo v ušiach, čo možno niekomu sa zdá triviálne, ale keď to povie, niekto si to môže niesť aj celý život. Boli to také posmešky, ale boli to aj vety. Pamätám si napríklad, bola som v jednom obchode a chcela som si niečo skúsiť a pani predavačka mi hovorí, že toto vám nebude sedieť. Mm-hmm. Tak myslím, že to sú také akože hlúpe komentáre, ktoré sú úplne zbytočné a myslím, že k ničomu neprospievajú. Takže takéto len také krátke vlastne nejaké komentáre, nejaké poznámky. Čiže dostali sme sa do toho školského veku. Čiže v podstate už tam ste začali, by som povedala, teda jesť možno práve aj keď ste neboli hladná, áno? Áno. Dobre, ako to teda napríklad vyzeralo? Niekto sa vám posmial a automaticky ste išli siahnuť po jedle, alebo ako to vyzeralo v tej praxi? Áno, najprv s tým chvíľu bojujete, ale potom vás to úplne tak pohltí, že nejak si nedokážete pomôcť a v tej chvíli ani to nejakým spôsobom neovládate a dáte si sladké, alebo si dáte väčšiu porciu. Nemusí to byť len sladké, slané. Čokoľvek, je to proste akože jedlo, kedy si dáte nejakú väčšiu porciu, ale ono paradoxne v konečnom dôsledku ani vám to nepomôže. Potom máte výčitky z toho a je to ešte horšie. A je to vlastne taký potom začarovaný kruh, sa to stáva. Hej, ono väčšinou tieto názory alebo také tie myšlienky, keď niekto vysloví, tak to trvá takých 2-3 hodinky, kedy sa to tak uleží a potom naozaj človek nevie na to zabudnúť a ten emočný hlad vlastne príde veľmi rýchlo. On je veľmi rýchly a vlastne tady človek je úplne, není spojený úplne s hlavou a začne v podstate konať úplne tak, ako keby ani nepremýšľal. A ide potom jedla. Hej. Väčšinou sú to naozaj veľmi energetické jedla. Mm-hmm. Tučné, sladké, dokážu naozaj ľudia toho zjesť strašne veľa. Mala som klientku, ktorá dokázala si z noci upiecť koláč. Yeah. Mala som klientku, ktorá v noci dokázala vstať a ísť na pumpu a kúpiť si sladkosti. Čiže naozaj sú to, kúpila si ich 10, nekúpila si jednu. Čiže sú tu aj veľké množstva a je naozaj ten hlad je veľmi náhly a nedá sa uhasiť. Hej. On naozaj akože ťažko ho vieme uspokojiť vôbec. Hej. Lebo potom akože na chvíľku je to v poriadku, ale potom príde naozaj tá výčitka a ten začarovaný kruh, ktorý sa vlastne stále cyklicky opakuje. Mm-hmm. Je to takzvaná vlastne, že copingová stratégia, kedy vlastne coping používame ako medzinárodný a združujúci pojem pre zvládanie nejakých
nejakých záťažových situácií v tých ľudských životoch, tak o aké teda možno tie situácie, ako už spomínala aj pani Kajetána, vlastne môže ísť? Nemusí to byť práve spomínané len nejaké posmešky, alebo tá váha vôbec dokonca nemusí nejakým spôsobom alebo výzor hrať tú úlohu? Napríklad mala som klientku, ktorá nevedela si nájsť vzťah k nevlastnej sestre. A bolo to veľmi silné, bolo to veľmi pre ňu také nepochopiteľné, pretože si myslela stále, že však to je tá jej jediná sestra, ktorú v podstate má. A počas jednej konzultácie naozaj som jej tak vyslovila, že prečo sa vlastne zaujíma o niekoho, kto sa vôbec o ňu nezaujíma. A u nej sa to proste jednou vetou, tak ako nám môže vlastne to emočné jedenie spôsobiť iba jedna veta, u nej sa to úplne zlomilo a v podstate uvedomila si, že naozaj asi tú sestru nepotrebuje k životu, keď nikto alebo ona k nej nevie nájsť tú cestu. A naozaj momentálne sú akože úplne, že sa nestretávajú a je šťastná a vyšla úplne z kruhu von. Napríklad sem ale spadajú aj kategórie, povedzme, že pracovné, že napríklad niekto si nesedí so šéfom, že môže to byť pracovná oblasť, môže to byť presne, ako ste vyspomínali, rodina. Vlastne spadá sem v podstate všetko, aj pozitívne, ale hlavne teda to negatívne, čo my vnútri v sebe možno dusíme, nevieme nejakým spôsobom sa s tým vyrovnať alebo si tým prejsť. Áno, presne tak. Hej. Je to v podstate niečo, čo niekedy sa ani nedá úplne ľahko vyriešiť. Pokiaľ sa to nedá ľahko vyriešiť v rámci výživového poradenstva, tak veľmi som za to, aby klient v podstate navštívil aj psychologa alebo psychiatra, ktorý dokáže tú jeho vec naozaj inak už potom uchopiť a už má na to určitú metodiku, ktorá v podstate vedie toho klienta. Je tam veľmi dobrá spolupráca práve aj ten výživový poradca, pretože ja sa potom môžem naozaj zamerať iba na tú časť, kedy sa učíme stravovať a ten psychológ vlastne rieši to, tie emócie a tú psychiku toho daného človeka. Tak sa presne možno pozrime, čo sa v tej hlave odohráva. Vy nám to poviete prakticky a my si to možno potom premietneme. Vlastne ono to tam označovalo, že akoby emočné jedenie v pozadí, čiže je nejaký ten podnet, túžba, činnosť a následne odmena. Tak neviem, ktorá z vás ste začať, či prax, či teória. Nie je to úplne jedno. Môžem aj ja. No, tak ako som povedala, ono je to naozaj, že presne Maja presne ako povedala, že 2-3 hodiny sa vám to rozloží v hlave, po nejakom vlastne akože čase neviete to spracovať a potom následne vlastne prichádza to, že to je to vlastne spôsob, akým sa snažíte vyrovnať s tou negatívnou emóciou. Ako, ja som nemala tie pozitívne emócie, to zajedanie, ale skôr len tie negatívne. Zaujímavé je, že ste povedali, že nejaký ten čas, to znamená, že človek nie bezprostredne hneď, keď sa to stane, ale práve, že si to v podstate nechá rozložať v hlave, o čo je to možno ešte horšie, že on si to uvedomuje. Je to tak? Hej, nevie na to zabudnúť. Stále sa k tomu vracia. Tie myšlienky sa proste stále k tomu vracajú a tým pádom už príde naozaj ten čin, ktorý to kvázi tak akože rozsekne alebo to preruší. Ale potom vlastne to stále ide, hej, pretože potom prídu vlastne tie výčitky z toho a potom sa z toho zase nevie dostať ten klient do toho normálneho cyklu v rámci racionálneho stravovania, čiže aj to je potom pre neho taký spúšťač všetkého možného, hej, necvičenia a tak ďalej. Tak si môžeme povedať, lebo už ako evidujeme nejaké tie rozdiely medzi práve tým fyziologickým hladom a práve týmto, by som povedala, neprirodzeným, ale teda aké sú tie hlavné nejaké znaky, indikátory, keď by mal človek spozorniť, že vtedy už nejde o ten bežný hlad, normálny teda. Emocionálny hlad vlastne nepríde vtedy, keď sme najedení. Hej. Čiže tým pádom v podstate príde vtedy, keď sme najedení. Čiže naozaj akože fyziologický hlad je o tom, že napríklad sa najeme a o 2-3 hodiny sme hladní a ideme sa prirodzene najesť. Keď je to emočný hlad, tak naozaj ten príde veľmi náhle a príde veľmi rýchlo, aj keď sme jedli pred hodinou. Hej, čiže vlastne tam sa, ako som už spomínala, tam sa odpojí úplne hlava od tela, nekomunikuje vlastne telo s hlavou a tým pádom v podstate tá emócia prevalcuje vlastne to jedenie. Hej, je úplne náhly, je veľmi rýchly, nedá sa upokojiť. Pritom fyziologický hlad je veľmi chápaný aj tým, že vlastne vy, keď ste fyziologicky hladná, že ste jedli pred 3 hodinami, vy si viete vybrať aj zdravé jedlo. Hej, väčšinou ten emočný hlad spúšťa práve tie nezdravé jedlo. Hej, čiže to je úplne, že OK, že mám chuť na niečo veľmi nezdravé, vtedy by som sa mala stopnúť, mala by som sa trošku nejakým spôsobom zamyslieť nad tým a si povedať, že nie je to len psychika, ktorá bubnuje v rámci nejakého poplachu, že OK, mám sa nejako riešiť, alebo je to naozaj hlad. Keď mám chuť na takéto niečo energetické, alebo čo je vlastne príčina toho takého hladu úplne v podstate nenormálneho. Zbesilého, hej, že človek prirodzene a na vyprážaný sír, akože s hranolkami a s kečupom a za tým sladké, nemá na to chuť. Hej.
Na čo ste napríklad vy mali chuť? Po čom ste siahli? A presne nám opíšte, či vám napríklad presne v tom stave nebolo zle, keď ste v podstate jedli, že ste to naozaj neuvedomovali. Ako ste sa vycítili? Paradoxne mi... Ale až potom neskôr vlastne akože bolo zle, keď, lebo tak ako si spomínala, tak tam sa jedie také akože väčšie množstva naozaj, ako si mala klientku, že si kúpila naraz 10 sladkostí, tak hej, ja som to kombinovala vlastne slané so sladkým a čipsy, u mňa sú také tie čipsy, čokoláda, hej, mala som aj... Koľko ste dokázali zjesť teda v takom stave, keď vás vlastne prepadla takáto, by som povedala, nejaká negatívna emócia? Určite jeden celý balíček čipsov. Či akože o tom viem, hej, sa teraz... Nie, ja ti hovorím všetko, ale, ja ti hovorím všetko, ale jeden balíček čipsov a do toho by som dovedela kľudne aj polovičku plechu nejakého koláča, mm-hmm. alebo polku koláča. Je to naozaj také, že si to vôbec neuvedomujete, len je to sa fakt úplne, že odpojíte od toho mozgu a chcete to nejakým spôsobom spracovať a vyrovnať sa s tými emóciami, ale ono to nefunguje. Mm-hmm. Lebo aj tak je to dlhý proces a musíte na tom pracovať. A inak, mm-hmm. ja som napríklad aj fajčila. Do toho ešte. A, hej, mm-hmm. a veľmi veľa. Ale potom vlastne prišiel deň, keď som si povedala, že musím sa naučiť zvládať tie emócie inak ako fajčením. Mm-hmm. A, ale naozaj to sa musíte dostať do takého štádia, že chcete s tým pracovať, lebo je to neustály proces. Na čo ste vy vtedy mysleli počas toho, ako ste jedli? Boli to práve tie vety? Tie posmešky, tie vety. Áno, mali ste to stále v hlave pri tom jedení. Práve pri tom, no. Kedy potom prišiel ten čas, že vám bolo zle z toho jedla? Keď ste dojedli hneď, tak alebo... Keď dojete a zjete také množstvo jedla. Čiže hneď to vám... prišlo potom, ako ste skončili s tým? Určite áno, hej, lebo jete tam také väčšie množstvo jedla a naozaj potom vám je zle z toho, keď aj skombinujete slané, sladké, je to všetko proste akože ťažké a takže potom to príde. Potom veľmi často napríklad klienti robia to, že hladujú. Že napríklad ten emočný hlad alebo to emočné jedenie sa odohráva okolo druhej po obede a oni sú schopní nejesť až do rána do nejakej 12. alebo 11. Trestujú sa tým, alebo si uvedomujú, že vlastne zjedli toho veľa, áno? Aj to, že v podstate zjedli toho veľa, často im je zle a potom v podstate sa nejakým spôsobom trestajú. Hej? Lenže tam potom v rámci... Nebýva často práve aj napríklad možno spojená s tým bulimia, práve že by to išli aj vyvracať? Ano. Buď nejedenie, alebo to vlastne, čo sa doplňa. Hej, tam sa to už potom veľmi akože prekrýva, lebo anorexia a bulimia neexistujú nikde v podstate úplne že oddelené, ale je to skôr sú to také fázy cyklické, ktoré sa takisto opakujú. Takže naozaj tam už potom to treba fakt riešiť so psychologom. Hovorili ste tú hodinu, tá ma zaujala, že je teda zväčša okolo tej druhej po obede? Nie. To som to si povedala tak, to bol čiže úplne, nie je to preferovaný príklad. Čas. Hej. Nie je to preferovaný čas, ale väčšinou to tak, buď večer robia klientky, alebo v podstate naozaj tak okolo tej druhej, tretej, keď je taký útlom, potom obede a potom má človek tie myšlienky a začne nejakým spôsobom nad vecami uvažovať. Hovorili sme rozdiel medzi tým vlastne normálnym hladom, respektíve teda týmto emočným, ale ono sa ešte potom rozdeľuje vlastne aj emočné jedenie, aj záchvatové prejedanie, že ani to nie je to isté, čo by si možno niekto mohol takto definovať. Tak aký je rozdiel medzi nimi? Medzi tým záchvatovým to je naozaj také, že to nie je ešte to emočné jedenie, ktoré sa cyklicky opakuje. Hej? To záchvatové jedenie je naozaj vtedy napríklad, keď aj, alebo ja by som to označila ako taký ten vlčí hlad. Keď napríklad človek nemá skutočne akože veľa času sa najesť, hej, a napríklad raňajkoval okolo 7 a teraz si našiel čas na jedlo okolo 2. Hej, čiže to je v podstate ten hlad, ktorý je taký ten záchvatový, že ideme úplne po všetkom, pretože sme tam mali strašne dlhú pauzu medzi tým, ako sme jedli naposledy. Vieme povedať možno, prečo sa to rieši práve tým jedlom, že je toto emočné jedenie, lebo napríklad pani Novákova tiež spomínala to fajčenie a niekto by si povedal, však to je asi prirodzenejšie, že by nám nejakým spôsobom to vynahradilo tie zlé pocity a tak ďalej, že vlastne čo sa odohráva v tom mozgu, že čo tým, že jeme, isto sa tam ten dopamín nejakým spôsobom dočerpá a tak ďalej, že vlastne, že by sme si to tak vysvetlili, čo sa v tom tele deje. V podstate v tom tele sa deje to, že tieto sladkosti alebo tie energetické veci nám zvyšia hladinu dopamínu, ktorý naozaj potom nám dáva ten pocit šťastia a takého toho ukludnenia. Hej? Čiže naozaj to veľmi súvisí práve s takouto hormonálnou reguláciou, ale to uspokojenie, ako sme hovorili, veľmi krátkodobé. Vždycky napríklad, keď si to
identifikujeme, že už to asi na mňa ide, to sú tí klienti, ktorí naozaj už spolupracujú, napríklad ako Kaja, hej, že už by vedela siahnuť po tom emočnom jedení a po tých veciach, tak už to vie identifikovať, vie to nejakým spôsobom zastaviť, ale nikdy by sa to nemalo zastaviť s tým, že OK, tak bola som zvyknutá jesť čipsy, tak teraz si nakrájam mrkvu, hej, čiže mala by to byť úplne iná aktivita, hej. To znamená zavolať kamoške, ísť prejsť sa so psom, alebo chytiť knižku a začať čítať. Čiže úplne inou aktivitou by sme to mali skutočne akože prerušiť to emočné jedenie. K tomu sa určite dostane, lebo to som tiež niekde videla, že vlastne si ich treba najprv pomenovať, vlastne tie problémy, ktoré na to spôsobujú a potom nahrádzať, takže k tomu sa určite dostaneme. Ja sa ešte ale opýtam, že čo napríklad ľudia, keď si to často odôvodňujú, manžel je sladké, veď aj ten si dá, príde návšteva, musí upiec, stretla som sa tiež s milión takými vlastne možno pre niekoho výhovorkami, že čo potom, kedy si to ten človek uvedomia, vlastne potom otázka aj na vás, či to bolo aj vo vašom prípade, že ste sa tak odôvodňovali. Ako emočné jedenie, kedy si on uvedomí. Keď je to takto, že podľa mňa s partnerom pri televízori, väčšinou to nejde o emočné jedenie. Skôr to je také, že zahnanie nudy. Alebo tak dajme si, pomaškrtíme si. To by som nenazvala emočné jedenie. Emočné jedenie je naozaj niečo. Myslím, ten človek, ktorý to má, že si to odôvodní tým, že veď aj ten si dá, príde, navšteva a tak ďalej. Že vlastne, či si to v týchto momentoch on uvedomuje. Neuvedomuje si to vôbec. Toto on by vôbec nepomyslel na to, že to je vlastne nejaká emócia alebo nejaké emočné jedenie. Toto vôbec on nepovažuje tá kategóriu tú, že tak zase som sa emočne prejedal. To považuje ako za nejaký spoločenský proces, ktorom sa momentálne nachádza. Nechce byť vyčlenený z toho, z tej spoločnosti, ktorá tam momentálne je, tak si dá, ale toto on neoznačí naozaj ako emočné jedenie. Kedy ste si to vy uvedomili a vlastne možno pripustili, že ide už o nejaký problém? V akom momente to bolo? Rozmýšľam, že asi od toho detstva. Ja som si to uvedomovala celkom aj doskoro. Takže vedela som to nejakým spôsobom identifikovať. A že je to na základe vlastne nejakého problému, ale čo sa týka, čo teraz Maja povedala, úplne súhlasím, nikdy som to nemala, že dáme tomu, sme boli na návšteve a dostala som koláč. Je to len proste nejaká spoločenská udalosť a toto som vôbec neriešila. Čo sa týka vlastne toho emočného jedenia, tak skôr asi o samote. Myslím, že som to riešila. Áno, a nie na týchto akože spoločenských podujatiach alebo pri jedle, alebo keď ideme na kávu s kamarátkou alebo s priateľmi a dáme si koláč. Toto vôbec ako nie je spojené s emočným jedením. Niekto vedel v tom čase, keď ste vlastne vy týmto trpeli, že tým trpíte doma, napríklad, aké ste mali ste, že nepovedali ste, že čo vás trápi, alebo tak, že či ste sa v tom viezli úplne sama? Nie, tak ja som mala určite podporu. Máme veľmi dobrý vzťah s maminou aj proste akože v rodine, ale v konečnom dôsledku aj tak si to vyriešiť musíte vy sami. Je fajn proste mať niekoho a mať podporu, ale aj tak s tými problémami musíte bojovať sama, musíte si uvedomiť, že to nie je problém. No ale vy ste teda už skoro to mali v tom školskom veku, tak vlastne potom, kedy ste vyhľadali tú pomoc? Ja som nehľadala pomoc, ja som sa s tým musela vyrovnať nejakým spôsobom. Čiže ste nenavštevovali nikdy ani terapeuta? Nie, ale hovorím, že ja som sa s maminou rozprávala, skôr to mi stačí. Nie som nejaký akože typ, ktorý sa strašne rád rozpráva o svojich nejakých akože veciach, takže skôr takto. Alebo s kamarátkami, s nejakými blízkymi vlastne akože osobami. A skôr to a tie som vedeli vlastne napríklad teda, že tým trpíte? Moji najbližší ľudia, áno, určite. Ako by sme mali takému klientovi potom postupne meniť vlastne teda ten pohľad na to jedlo? Už sme teda spomínali, ten začiatok si asi teda definovať tie veci, ktoré to vlastne naštartujú takzvané. Áno. Čiže tak, vlastne tam je veľmi dôležité vedieť naozaj ten rozdiel medzi ten fyziologickým hladom a tým emocionálnym hladom. Hej? Čiže toto človek musí na začiatku, keď ja sa dozviem, že klient asi niečím takýmto trpí, tak naozaj dám edukačnú tému, ktorá presne rozdeľuje fyziologický hlad a emocionálny hlad. Potom ho skutočne akože musíme si to uvedomiť, keď sme v rámci toho procesu. A potom to skutočne zastaviť. Je to strašne náročná práca. Naozaj to klientkám trvá aj 4, aj 7 rokov, kedy ten emocionálny hlad dokážu úplne nejakým spôsobom vytesniť zo života. A potom, keď vlastne to si človek uvedomí, tak potom je tá iná aktivita. Hej, tá tam musí prísť úplne iná, nie jedenie. Keď niečo riešim jedlom zase, tak je to skutočne iba náhrada alebo taká barlička.
ale naozaj tam ten, keď emocionálny hlad príde, tak my to musíme riešiť úplne inou aktivitou. Mm-hmm. Tak si to povedzme, že presne môže sa ísť prejsť, odporúčiť klientovi, alebo teda pátrate po tom, čo ho možno baví, alebo nejakým spôsobom sa snažíte niečo to pozitívne vyťahnuť a vlastne ako to teda implementujete potom do jeho života. Presne tak, že zistím presne, čo ho baví, keď rád číta knihu, hovorím, treba proste si zobrať knižku a prísť úplne na iné myšlienky, pustiť televízor, ísť sa prejsť von, úplne napríklad fakt naozaj niekomu pomáha vypadnúť z prostredia, v ktorom v podstate je, čiže úplne na to potom zabudne. Skutočne vedome to regulovať a vedome si uvedomovať a skutočne to prerušiť úplne niečím iným. Čím ste to prerušovali vy? Športom. Keď tak rozmýšľam. Športom. Že išli ste si zabehať, alebo jednoducho len ste vypadli, opustili ten byt, dom, hoci čo, teda nejakú fyzickú aktivitu. Fyzická aktivita, hej, tá ma bavila najviac. Hrávala som hádzanú. To je úplne najvhodnejšia na to. Hrávala som hádzanú a to ma úplne že strašne bavilo a potom som vlastne musela prestať. Ale vždy bol ten šport, ktorý bol taký relax. A teraz mám psíka, takže úplne v pohode. Vybehnem a milujem najviac, keď idem skoro ráno do lesa, kde nikto nie je. Môžem proste akože porozmýšľať a o veciach a nejak sa trošku akože zrovnať, ale to je úplne potom už o niečom inom. To je taký kľud a to je naozaj taký relax. A už je to iná ako to. To je emočné premyšľanie. Hej, hlavne ten šport veľmi pomáha, pretože naozaj tam zase tie hormóny sa tam úplne prehodia. Čiže tam sú potom endorfíny, serotonín, ktorý naozaj akože už sú tie hormóny šťastia. Hej, čiže vlastne prevalcujú tie hormóny, ktoré nás spôsobujú stres, ako je napríklad kortizol. Ale skutočne akože keď začneme robiť nejakú fyzickú aktivitu, tak potom sa to, ako keby tá hormonálna nerovnováha sa úplne prehodí na ten väčší kľud. Čiže menej toho kortizolu tam potom vzniká. Vieme povedať, do akej miery možno ovplyvňuje aj samotná životospráva toho človeka vlastne potom tendenciu sklznúť k tomuto emočnému jedeniu, že napríklad ľudia, ktorí sa zdravo stravujú, majú k tomu menší, by som povedala, nejakým spôsobom dosah sa tam dostať, alebo vôbec nejakým spôsobom nehrá významnú úlohu tento faktor. To je práve o tom, že čo človek má všetko zakázané, hej? A tiež ten úplne extrémny zdravý stravovací štýl nie je úplne zdravý, lebo sú tam zase potraviny, na ktoré stále myslíme, že skutočne ich nejedávame, lebo to máme nejakým spôsobom odopreté a tak ďalej. A presne sa to môže napríklad stať, že aj zdravostravujúci človek môže práve siahať zase po tých potravinách alebo hľadať v rámci emočného jedenia. Že ja som napríklad veľmi veľký zastanca jedenia úplne všetkoho. Dokonca aj klientky, ktoré viem, že majú problémy so sladkým, tak ten sladký v podstate deň tam majú. Že mne zakazujete. Presne, lebo sa to emočné jedenie môže zase naštartovať práve z tohto dôvodu, že niečo zakázané, niečo zase nemôžem. Všetky myšlienky smerujú presne na to jedlo, ktoré mám zakázané. Čiže ani v rámci redukčného režimu, keď je klient, tak v podstate nebal by sa vyhýbať žiadnym potravinám. A to Mikael, čiže... Nevyhýbate sa napríklad tým spomínaným čipsom, čokoládam, dáte si ich aj teraz? Vôbec, dám si ich aj teraz. Maja vždy o tom vie. A ja som to skonzultovala. Toto je proste akože niečo, čo ako určite bude moja srdcovka a vždy si to budem dávať. Takže, ale s mierou, naozaj, že s mierou a nie tak vlastne akože emočne. Ale musím potvrdiť, ja som strašne vďačná za Maju, lebo poprvé, čo musím povedať, má prírodzený rešpekt. A som strašne rada, že nie je ten typ, ktorý vás do niečoho núti a presne takto to musíte robiť a toto nesmieš a tamto nesmieš. Úplne som bola prekvapená, keď mi povedala, že môže si dať aj ten koláč, ale má to všetko svoje pravidla. Takže mám tam sladké dokonca, musím povedať. Povedzte tie pravidla. Jem viac pečiva, ako som jedla dovtedy. To je, a pritom ako, neviem, určite ste počuli z okolia, že musím schudnúť, tak áno, hej, tak pečivo musím teraz vysadiť a tak ďalej. Myslím, že to nie je ani zdraviu prospešné, lebo telo si inak veľmi rýchlo odvykne a potom, keď mu to vrátite, tak môžete získať nejaké alergie na potraviny. Čiže to nie je úplne, že tak. Je to vyvážená stráva, musím povedať, že vyvážená. Mám tam naozaj všetko. Mám tam aj sladké fakt, že kopec zeleniny, ovocia. A je to pravidelnosť. Uh-huh. A... To znamená takých 4-5 krát do dňa, že jete, alebo 5-6, áno.
Koľko je to? 4 krát? 5 krát? 4-5 krát, podľa toho, ako sa človek zobudí a kedy sa začína ten deň. Áno, no, tak ja niekedy stihnem aj 6. Keď mám ranieky, že neskôr, tak áno, už vynechávam vlastne tú 10. Ale... Aké boli tie pravidlá možno? Že je tam, že práve to sladké napríklad nie po nejakej hodine, alebo čo je to, čo naozaj napríklad ste si museli sladké, Mami povedala jednu takú peknú vec, že daj si to, kľudne si to daj, ale pri nejakej naozaj príležitosti, že si to chceš dať. Aby si bola s tým spokojná. A je to tiež také, keď ideme naozaj, si sadnem s priateľmi a mám chuť na ten koláč, tak si ho dám. A dám si ho bez výčitiek, takže nemám vlastne akože výčitky. Ale ja obedovávam okolo tej 12. Čiže koláč, ak mám chuť, tak je okolo tej 2. a potom sa vynecháva vlastne olovrant. A potom sa dáva vlastne akože večera. Takže ani nevynechávať nejak, že strašne nejak jedlo, že teraz sa trestať a budem jesť až na ďalší deň ráno. Ale vlastne vynechá ten olovrant a potom až tá večera. Takže komukoľvek vlastne poviem, že aké mám stravovanie, tak všetci, no to nemôžete sladké a takéto veci, a že nie, ja jem všetko. Ja môžem. Áno, a som podohľadom a moja dietologička o tom vie. Takže... Aj konzultujete spolu napríklad, že stále máte niečo, že ak by vás prepadla výčitka, že spýtate sa, že môžem, alebo že sa stále pýtate aj teda pani nutričné špecialistky na nejaké veci? A ak mám nejaké pochybnosti, tak áno, ale už je to veľmi sporadicky, lebo Maja je super v tom, my sme mali konzultácie a veľmi sa mi páči, že ona vás vedie k tomu, aby ste pochopili tie potraviny, pochopili vlastne akože to jedlo a vedeli si do budúcna vyberať vlastne kombinácie. A mali sme edukačné vlastne témy, kde mi vysvetlovala mliečne výrobky, kde sme mali pečivo, kde sme mali vlastne cestoviny, kde sme mali meso a ovocie, zelenina a všetko vlastne, čo do toho spadá, aby ste rozumeli tým potravinám a prečo si to vlastne dávate a potom to vedeli kombinovať. A je to aj super v tom, že mi dala vlastne akože jedálniček a nedala, že na pondelok máš toto, na útorok máš toto. Môžete si mixovať, tak, balíčka. Dala mi varianty a potom sme si vlastne k ním povedali veci a vždy je tam vlastne k tomu jedlu nejaká zelenina. Alebo ovocie. Hej. Takže je to úplne super. Ja som za to strašne vďačná a šťastná, lebo naozaj nie je nič horšie, keď ja aspoň nemám rada. Keď sa musím stravovať, ja ráno rozmýšľam, na čo mám chuť. Super. A podľa toho, a nechcelo by sa mi, že pozerať do papierov, že dneska tam mám dve vajíčka. A nemám chuť na ne. Takže toto je úplne, že super. Je to asi tým štýlom robené kvôli tomu, že ja by som sa tak nevedela stravovať. Mm-hmm. Že mi niekto úplne nadiktuje, že ako sa, čo mám jesť pondelok alebo útorok. Aj v podstate, akože... Ja určitý nákup kúpim na ten týždeň, ale nikdy neviem, že to bude presne v pondelok alebo v útorok. Hej. Čiže trošku si premyslím, ale skutočne akože dám to na tú intuíciu alebo na tú chuť. Chuť. Hej. A toto je akože ten najťažší spôsob asi toho chudnutia, čo ja robím. Dá sa povedať, lebo keď vám niekto napíše presný zoznam, čo máte robiť, tak vlastne vy ten zoznam dodržiavate, nemusíte na tým ani premyšľať. Proste máte to napísané, len keby som zobrala ten zoznam napríklad po 3 týždňoch, tak človek už zoznam nemá ani bez nič, čo robil. Čiže naozaj to je taký ten tvrdý výcvik u mňa, ako povedala Kaja, že ja aj tie edukačné témy naozaj tam zahrňam, aby tomu vedeli skutočne rozumieť tí klienti. Aby potom už sa nikdy k tej myšlienke, že a ten chleba jesť nebudem predsa, lebo som trošku pribral, tak v podstate, ale okej, mám tam tú edukačnú tému, ktorá im to skutočne vysvetlila a ktorá skutočne naozaj vždycky bude rezonovať hlave, či pusu, alebo nie. A keď sa vrátime teda k tomu emočnému jedeniu, koľko ľudí na Slovensku môžeme povedať, že vlastne tým trpí a kategorizovať možno, že sú to, vy ste aj spomínali skôr ten ženský rod, teda sú to zväčša ženy. Áno, lebo ženy sú viacej emočné a emotívne, čiže my všetko berieme úplne inak. Hej, máme aj oveľa viacej hormónov, ako majú v podstate muži, čiže my sme tie, ktorí sa dokážu trápiť v podstate nad vecami. Ale akurát sa mi ozval klient spred 2 rokov, že si uvedomil, že skutočne akože je to asi emočný hlad. Takže ma kontaktoval a už si k tomu zvolal aj psychológa. Čiže nestáva sa to iba v podstate ženám, ale stáva sa to skutočne aj mužom. Čo napríklad trápilo mužov vtedy? Bo tá postava asi nebola práve ten dôvod. No, oni sa vždy cítia ako, že štihli a úplne, že fajn, že taký akurát.
Čiže toto nie. Ale on naozaj akože už mal vysoký stupeň v podstate obezity, takže tam naozaj akože on už potreboval zredukovať aj kvôli zdraviu. Takže tam si to potom chlapi skôr na to zdraví. Oni sú takí veľmi pragmatickí, hej, že si povedia, že OK, tak lekár povedal, že má schudnúť, tak potom vyhľadajú. Sú úplne iní v rámci spolupráce, pretože tie emócie nemusím s nimi riešiť. Oni naozaj dodržiavajú pravidlá, čiže preto aj menej sklzajú v podstate do toho emocionálneho hladu. A tých ľudí je podľa mňa strašne veľa. Ja som sa nad tým zamýšľala a ja asi by som možno našla za celú svoju prax, čo je 12 rokov, možno dvoch klientov, ktorí sa emočne neprejedali. Hej, že vždycky to bolo v podstate takéto emočné jedenie, ktoré skutočne malo nejaký dôvod. Hej, či je to manželstvo, či sú to vzťahy, či je to v podstate aj veľmi veľká láska k jedlu. Aj to sa dá považovať za emočné jedenie. A zväčša to boli tie ženy. Teda smerujem teda k tomu, že koho to viac trápia. Môžeme si povedať aj, že možno v akom je to veku. Prejavuje sa to teda už v tom školskom, ako sme sa dopočuli. Možno kedy. Kedy prvýkrát a kedy sa možno to najčastejšie zbavuje. Porovnajme to možno aj s tým svetom niekde. Ono v podstate naozaj v tom školskom veku sa to už tak úplne že prejaví a už to dieťa môže akože spoznať to, že to je ten emočný hlad, ktorý skutočne tam nemá byť. Čo sa týka akože tej štatistiky vo svete, skutočne akože my Slováci máme strašne zlé čísla, čo sa týka obezity alebo nadvahy, je to až okolo 60%. Takže skutočne každé z 10 ľudí 6 až 7 ľudí má v podstate nadvahu a obezitu. A ja si naozaj dovolím tvrdiť, že každý, kto má proste extrémnu nadvahu alebo naozaj, že už je to nejakých 15-20 kg, je tam emočné niečo. Hej? Čiže je to v podstate skoro každý človek, ktorý má takúto nadvahu. Ja vždycky hovorím, že čím väčšia nadvaha, tak tým je väčší problém v podstate v hlave. Aha. Čiže naozaj tam už tedy, napríklad ja mám také jedno nepísané pravidlo, že keď je to redukcia nad 15 kg, tak musí tam byť, moja podmienka je spolupráca v rámci psychologa, alebo tam to viem úplne odhadnúť, že naozaj tam tie emócie sa musia nejakým spôsobom riešiť. Keď sme pri tej obezite, teda sú to zväčša, alebo teda pri tom emočnom jediní vlastne ľudia, ktorí ňou trpia, alebo sa práve nájdu možno aj nejakí štíhli ľudia, na koho by to niekto nepovedal? Je to možné, či nie? Je to možné, ale je to veľmi zriedkavé. Je to veľmi zriedkavé, že by štíhla žena emočne jedla a ona potom sú ženy, ktoré sú veľmi štíhle a emočne sa prejedajú, ale oni potom dokážu aj 3-4 dní držať úplnú hladovku. Hej. Čiže potom sa to neprejaví úplne na tej postave a není to vidieť, ale tá psychika je tam určite naštrbená. Možno jeden dôvod, ktorý sme ani nespomínali, čo je zaujímavé, ale aj strašné, samozrejme, že toto vlastne záchvatové, povedzme, alebo teda emočné jedenie, respektíve prejedanie, môže byť aj u nejakých traumatizovaných ľudí. A ten uznávaný psychiatér Bessel van der Kolk vo svojej knihe Telo si pamätá, to spája napríklad aj so sexuálnym zneužívaním v detstve. No a vlastne na základe týchto nejakých traumatizovaných zážitkov potom sa zvyknú prejedať a samozrejme by sa zbali nejakého toho pocitu hanby či znechutenia, vnímajú to vlastne ako nejakú ochranu. Stretli ste sa aj s niečím možno takýmto fakt, že strašným? Určite áno, ale to sú úplne tie morbidné obezity. Naozaj to je to 1% ľudí, ktoré v podstate je na Slovensku, ktorí sú morbidne obezní a tým pádom to 1% sa odhaduje na 33 000 Slovákov sú morbidne obezní a tam zväčša ide buď o šikánu naozaj, alebo o nejaké sexuálne zneužívanie. Toto sú veci, ktoré skutočne ja nerobím vo svojej praxi, pretože to patrí do rúk, akože naozaj úplne, nechcem povedať iného odborníka, ale tam musí byť celý velikánsky tým, to znamená, že výživový poradca, psychológ, psychiatér, tréner, hej, čiže naozaj to je potom veľmi ťažko zvládnutelné v rámci takého uchopenia. Vieme povedať, kde sú najväčšie tie problémy s emočným jedením, keď sa pozrieme na Európu, ktoré sú to štáty, prípadne to porovnať vlastne, keď sme hovorili o tej obezite, Amerika každému napadne, že tam sú samozrejme tučný je tam teda ten najväčší problém s emočným jedením. Nemyslím si, tam sa to viacej akceptuje, si myslím, že som tučný, lebo som šťastný skôr, alebo mám taký ten pohodový život. Ale v podstate Slováci sú skôr takí naozaj
emócie ich valcujú a nevedia sa vysporiadať s emóciami a potom v podstate to kompenzujú. Tak ktoré štáty nám môžu konkurovať? Češi úplne. Hej. To áno, to ako jeden. Áno. A potom sú vlastne Južania. Áno. Južania sú tiež na tom dosť zle. Hej. Napríklad Gréci, tam akože tá obezita je určite takisto veľmi výrazná, ale tiež je podľa mňa spôsobená viac menej akože tým životným štýlom, že oni jedia veľmi neskoro. Grécky šalát, tam tie uhorky a feta sa topí úplne v olivovom oleji, čiže tam je to viacej problém toho stravovania. U nás je to skutočne problém v rámci emócií a v rámci emočného jedenia. Tak ako sa dostať potom z takého začarovaného kruhu von? Ide to asi veľmi ťažko. Čo by sme mali podniknúť, ak niekto nás napríklad sleduje a chcel by, ale teda nevie, ako čo spraviť? Vyhľadať pomoc. Kde? Vyhľadať pomoc. Nutričný špecialista, najlepšie psychológ hneď. Hej. Akže ja si myslím, že mám veľa nacítených takých tých psychologických vecí, ale skutočne nachádzam sa v momente, kedy musím rozhodnúť, že a dosť a idete naozaj úplne k inému odborníkovi a musíme si niekoho zvolať, lebo fakt ten extrém, ako som spomínala, zjesť a upiec koláč, ešte ho aj zjesť, hej, že tam je aj dosť veľa času na to, aby si to vedela uvedomiť. Nakoniec sa túžba potom koločí stále drží, hej. A toto už výživový špecialista ani ten najlepší nevie v podstate akože nejakým spôsobom zachrániť, že tam to už naozaj musí takýmto spôsobom byť vyhľadané. Človek to musí hlavne prijať, musí si to uvedomiť a musí chcieť na tom pracovať, lebo hovorím, že mám veľa klientov za sebou, ale skutočne je to ťažká práca, je to 4 až 7 rokov niekedy, kedy človek si dokáže povedať, že už mám za tým a naozaj to emočné jedenie už neovláda mňa. Hej. Že už som v podstate viacej ja nad tým emočným jedením. Že ja to ovládam. Ja som tá, ktorá rozhoduje, že teraz ja jesť určite nebudem, lebo som jedla pred hodinou. Čiže je to tá emócia, ktorá ma nutká jesť. To nie je proste fyziologický hlad. Vieme na niekoho, nechcem práve vyslovene apelovať, ale možno povedať, že kto by mal dbať na to, aby napríklad u jeho dieťaťa alebo u ľudí vlastne k tomuto nedochádzalo, respektíve sa to znižilo. To práve rodičia, možno, ktorí to vedia do istej miery ovplyvniť. Sú to možno aj učitelia, kto všetko a ako by ste vypovedali možno? Celkové prostredie, ktoré vlastne vytvárame tomu dieťaťu, čiže to sú rodičia, starí rodičia, učitelia, riaditelia. Teraz som napríklad mala článok ohľadom detských oslav škôlka. Hej. Proste ja som si myslela, že to je tradícia, ktorá úplne vymizla zo Slovenska. Zistila som, že 89% škôliek sa ešte v podstate oslavujú sladkosťami narodeniny, meniny, čo je úplne v našej dobe už nereálne. Hej. My už takto vlastne učiť stravovať sa naše deti, ako sa stravovali sme sa my, keď sme skakali cez gumu aj 3-4 hodiny, proste to dnešné deti už naozaj veľmi málo robia. Hej? Také, že tie bežné. Potom sú deti, ktoré naozaj akože aktívni sú, športujú a tak ďalej, tí majú väčší výdaj. Ale také tie deti bežné, nejaké, ktoré majú rekreačný šport, to nedokážu naozaj spáliť. Čiže toto presne vytvárať im tie podmienky. Ja vždycky apelujem na klientov, aby deťom nedávali nič za odmeny. Proste nie sú žiadny psi, ktorý si má sadnúť za odmenu. Lebo tuto vidím velikánsky problém, keď sa vlastne jedlo spája s emóciami a ešte najhoršie je, keď sa spája s morálkou. To znamená, že keď toto nespravíš, tak nedostaneš cukrik. A toto je úplne niečo, čo potom v tom rozume detskom ostáva a proste ide do tej dospelosti. Hej. A tomuto sa vyhýbať. A jedna klientka mi na to povedala, že ja som si nikdy nemyslela, že to je problém. Že ona vlastne akože stiahne po tom sladkom a že ona, že akože že to som si úplne vymyslela. Hej. Že to je vôbec nejaký problém. Čiže veľa ľudí sa neuvedomuje, že áno, že toto je ten emočný hlad, ktorý akože súvisí s tým detstvom, kedy to bolo takýmto spôsobom robené. Čiže na tie narodeniny, ak som to dobre pochopila, nedávať torty, čokolády a tak ďalej. Vôbec nevieme, ako sa to dieťa stravuje doma, aký má režim, či to je jeho posledná sladkosť v rámci dňa, alebo ho čaká ešte doma ďalšie tri, lebo musí si upratať izbu, musí si napísať úlohy a tak ďalej. Čiže ja by som absolútne toto nedávala na zodpovednosť žiadnej riaditeľke ani žiadnym cudzím rodičom, že toto má proste manažovať doma rodič. A má to manažovať tak, aby si to ani dieťa neuvedomovalo. Hej? Že napríklad je nedeľa, jeme koláč. Tak to nemá byť. Hej? Ten koláč sa je, pretože je to taký bežný, pekný deň a proste zjeme ho. Hej? Ale nemajú to byť také prísne pravidlá. Nejakého podmienené niečo. Áno, áno, áno.
Áno, je to proste, má to byť prirodzené, veľmi prirodzené. Ako sa vy cítite napríklad teraz, aj keď ste to počúvali tak ďalej, že ste už vlastne vy úplne, môžeme povedať, vyliečená, že už ste z toho začarovaného kruhu nejakým spôsobom sa von dostali, ak áno, ako dlho? Myslím, že úplne ešte nie. Vyzeráte suverénne, takže pôsobíte, že áno. Ďakujem veľmi pekne. Ale nie, ešte úplne nie, ale myslím, že už to mám oveľa pod väčšou kontrolou, ako som to mávala. Uh-huh. A je to naozaj, že dlhý proces, ako uh-huh. som hovorila, a je to neustále pracovanie vlastne na sebe. A je to o vašich prioritách. Uh-huh. Takže keď na niečom aj driete, tak pokaziť si to proste takými vecami, dobre, akože to je jedna vec, ale druhá vec je, že naozaj sa musíte, alebo mali by ste zvládať emócie, či už tie pozitívne alebo negatívne, aj iným spôsobom a naozaj, že oveľa, oveľa zdravším a dať si tú sladkosť, lebo áno, lebo je pekný deň a dnes mám náladu na to si dať nejaký koláč alebo proste akože niečo, ale naozaj, že s mierou a presne ako Maja hovorila, že nespájať si to jedlo vlastne s emóciou. Mm-hmm. Tak to by som povedala, že možno od vás taká pekná bodka na záver aj od jednej a druhej. Tak ďakujem, že ste dnes prišli a teda vám prajem veľa síl v ďalších rokoch a vám taktiež s klientami a všetko dobré. Ďakujeme veľmi pekne. Dnes sme sa venovali emočnému jedeniu, preto ak vás táto téma zaujíma, určite si vypočujte náš podcast Joj 24.